Takže čaute, toto je Q&A, takže budeme otázky od AI-ka ChatGPT. Takže ideme to čítať, že by ste vy napísali. Takže je tam, ako si začal na YouTube? Začal som tak, že začal som s YouTubeom tak, že sa mi chcelo, ako už začal, takže asi ste sem tam dával napríklad, prečo si vybral práve tento obsah? Tento obsah chcem si vybral tak, že či by mi to nezvýšilo zliadnutí odbej. Kto alebo čo ťa najviac motivuje? Najviac ma motivuje vy. Vy ma motivujete, naozaj. Vy ste dobrí, mi píšete, že keby boli spojíme tak. Potom tam je, aký je tvoj najväčší sen? Môj najväčší sen je mať gaming PC, tento počítač je moc pomalý, Plová to do videa. Čo robíš, keď netočíš videa? Hráme Roblox, Minecraft. A Hando. Aké tvoje guilty plus jedlo? Moje obľúbené jedlo je svíčková, svíčková, potom je svíčková a víze. Keby si mal super schopnosť, aká by to bolo? No, bola by to taká, že aby som bol najlepší vo hry. Aká je najväčšia zápasová skill, čo sa tu stane? Najviac je na streamoch, že ja na Twitchi streamujem, streamujem ešte na Kiku a streamujem aj na YouTube, takže to chcem dosiahnuť. Prosím vás, aby som to dosiahol, lebo budem už to nebyla začať. Pes alebo mačka? Pes a mačka, proste ja mám rád mačky. Otvorové na YouTube. Ako ti dlhá pripraviť video? Aspoň 20-30 minút. Ktorý video ďalej tam budem natáčať? Toto neviem. Máš nejaké plány na budúce projekty? Mám Q&A. Aký program používaš na psy? Používam všelijaké online a miniatúry, aká je tvoja najlepšia rada pre začátníkov na YouTube? Ja som sa pozeral na studio, že ja tam nebol so 5 odobrateľmi. Nejaká tak Katarína Trhová, neviem. A chcem rád dodať, že aby ste najviac dávali shorty, aby ste dávali shorty. Ty sa viac prekloznú cez shorty a cez shorty vám budú dávať odbery, musíte dávať otázky a tak. Proste iba shorty. Potom niekedy jedno video, som mal video som prvé, to sa je také, som to položil na oslavovactví a proste osobné, počkajte.
osobnejšie a čo je tvoja najväčšia výzva v živote? Dosiahnuť 200 oddožilov, 500 potom 1000. Ako zvládaš hejt? Ja nechcem žádný hejt a keď bude, tak ja povím, že ja nemám rád hejt, takže to je rád. V ktorý moment budete ťa najviac YouTube? Čo je pre teba najdôležitejšia hodnota? Hodnota je YouTube, lebo to je, môžeš cez to zábať cez TikTok, aj cez Kik, aj cez Twitch, tuším. Keby si mohla niečo odkázať mladšiemu ja, čo by to bolo? No mladšiemu ja by som mu odkázal, aby netočil šoty, keby mal 10, 9, 8 rokov. Chceš, aby som ti vybavil? To je všetko. Dobre. Čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu.